Tapetovanie stien. Pri lepení vlísovej tapety na stenu použite valček alebo štetec, aby ste dosiahli rovnomerné nanesenie lepidla. Pás tapety odrezaný na mieru priložte za sucha na vrstvu lepidla. Pritlačte tapetu na stenu pomocou prítlačného valčeka, vyhnete sa tak prípadnému vzniku bublín. Vlísové tapety sú vyrobené z vysokoodolného podkladového materiálu. Ak boli nalepené správne, môžete ich odlepiť bez namáčania, a to aj po mnohých rokoch. Tapety od AS Creation vám umožnia navrhnúť miestnosti v širokej škále pestrých vzorov a štýlov. Mladistvé, prírodné, tradičné alebo zamerané na štýl AS Creation vám ponúka tú správnu tapetu z komplexnej ponuky produktov. Položte nové základy a buďte kreatívni. Kombinujte pásy tapiet s rôznymi farbami a nechajte svoju tvorivosť voľne tancovať po svojich stenách. Pre viac informácií o tapetách a tapetovaní navštívte www.tapety.sk.